Čau ľudia, vítam vás pri ďalšom videjku a dneska sa musíme pozrieť a hlavne pripraviť na veľké premiesňovanie slingov, ktoré som si donesol od Rehora, na čo som pripravoval vlastne na TikToku to videjko, čo ste mohli vidieť, ohľadom tvorenia tých poxíkov a tým pádom toto videjko bude celé o tom, že si budeme premiesňovať, nejak 27 ich tam bolo alebo koľko, ne, fakt akože, ne figu, donesol som nejakých 17, 11, ne. 11 som donesol, alebo také niečo. 12. Ne, figu, 17 som donesol. Teraz sa narýchlo na to kúkam. A to znamená jedno, že ešte čo mi chýbajú čajky, čo sú tu. Tu. Tak aj tie sa budú premiesť. A ja som teraz mal napadlo, ja mám ešte avikuláriu, ktoré som nepremiestil. Celkom rýchle vidím, že rozprávam. A prečo rozprávam? Lebo robil som si ešte poznámky ohľadom a na to sa budete musieť ešte tešiť, lebo aj to vás dneska čaká. Ale chápete? Kúkajte na tú pleseň, čo som mi začal robiť u niektorých pavčíkov. Takže to, čo sa stalo pri Psalmopel Spulcher, nechápem, jak, ale mám to už aj pri 2, 4, 6, 7 ďalších. A nechápem, lebo vytvorilo sa to na troch rôznych miestach, na dvoch miestach sa to spravilo. A nechápem odkiaľ. A doteraz tam nič nebol. Čo... A žiadne zmeny som do toho nerobil. Vodu som stále používal tú istú. Dokonca som používal ešte aj to isté krmivo stále. Jako... Nechápem. Ale tak, dobre, nevadí. Je možné, že nejaký bordel alebo niečo sa do toho zahodilo a mohlo sa stať. Nevadí, neberem. Posunieme sa, vyčistíme. Máme content aspoň. Ja budem veľmi rád, keby ste zanechali na tomto videjku pekný like. Po prípade dali odber. Veľmi mi to pomôže, lebo všimol som si, že v mojej štatistike 55% ľudí, čo ma sleduje, tam ma neodoberá. Takže ho tam odber, je to zadarmo. Dobre, dlhšie intro, pomene na to. Boxiky máme tuto nachystané. Jediné, čo nám zostáva, tak zobrať tieto čajíky, všetkých týchto 9 čajíkov a ešte zoberieme týchto 5. Týchto 5. Dobre, to by sme mali nachystané a teraz sa môžeme ísť premiesniť alebo posunúť na ďalšiu výzvu a to je premiesniť všetkých týchto krpcov do nových ubikácií. Samozrejme nemôže chýbať náš rozprašovač, takže ten si zoberieme, poradne načapujeme ho, to by mal stačiť, uzavrieme ho, keď ho budeme náhodou premiesňovať a môžeme sa ísť na to vrhnúť. A samozrejme ešte predtým, než sa na to vrhneme, zoberieme statívu a ja si vás dám do statívu už len skrz toho, že sa mi to bude jednoduchšie robiť a takisto vám môžem aspoň ukázať, že čo za čajíky nám došlo. Respektíve, čo za čajíčky si budeme pozerať alebo vlastne prebalovať. Takže ja si vás len takto nachystám. V prvom rade otvoríme si vždycky jeden kloužík, zoberieme takto pekne rozprašovač a pekne porosíme. Prvý prichystaný a my sa môžeme pozrieť, čo som si to vlastne od Rehora doniesol. A jedná sa o Afanopelmy Chalcodes. Čiže tuto máme maličku Afanopelmičku, ktorú následne takto pekne vyberáme. Podslečná moja. Tak, áno, áno, áno. Sú to maličké slingy, asi tak dvojzvlekové, možno troj. A my si ich budeme premiesť na túto. Čup, bečkaj tam. Tak, takže to by sme mali jednu. Jediné čo, tak ešte ja si zoberiem rýchlu fixku a budem si hneď zaznamenávať, čo sa tam nachádza. To máme Afanopelma Chalcodes. Takže vybavené, môžeme sa presunúť hneď na druhú. Porosenlo. Zoberieme našu ďalšiu Afanopelmičku, tiež už druhý zlek, môžeme vidieť zlečku, ako pri tej prvej. Ja len takto opatrne vyberiem, len pospravím to tak. Ideš? Nejdeš? Ideš? Nejdeš? Musím byť veľmi opatrný, toto neboli lacné čajky. A takisto tieto čajky sa tak často neukazujú. Alebo nejsú tak často k predaju. Ja počkajte, aby ste aj niečo videli. Tak tu trošku. Teraz druhý prst. A je na mieste, dokonca môžem vidieť trošku záblesk pavučinky. Dobre, ďalšia za nami a tieto chalkodesky som si donesol iba dve od neho. Bohužiaľ, viacej už nemal, takže to dopadlo tak, jak to dopadlo. Ale som aj rád za tieto dve samozrejme. Ďalšie si dáme ako také moje druhé, čo som proste bol nadšený, keď som od neho bral. A to máme Gramostoli Pulchre. Keby náhodou niekto nevedel, Gramostoli Pulchre,
tzv. Brazilian Black Tarantula, čo majú common názov, bežný názov, tak. A sú... Prečo by si skákal na nem, ty truba? Tuto je krpatá. Ja som aj len chcel ukázať, len samozrejme, čajíček musí utekať. Poď hore. Nie, poď sem. Čo robíš, truba? Fuck. To je najhoršie asi, jak zobrať čajíček na ruku. Áno, tak toto ide. Nevymýšľaj. No. No, hýbaj. Dobre, super, fajn. Tak gramostolku púrchru máme tiež premiesnenú. Tak sa to zrúbala akurát. My sa vrátime túto trošku dopredu, lebo predsa odtiaľ sa mi to bude ľahšie robiť. A dáme si G pod kapa. A hneď sa vrhneme na ďalšiu gramostolku púrchru, lebo týchto som si už zadovážil trošku viacej, preto by som ich chcel dosť budúcna chovať, lebo sú to krásne tarantulky alebo vtáčkare. A táto vyzerá by taká trošku rýchlejšia. Takže možno by sme to mohli urobiť tak, že ja si zoberiem túto dva voľné enclosure-ky. Dva budú? No, to bude lepšie. A hneď ju, opa. A pokúsime sa ju hneď, o, skoro by som ináč zabudol, lebo vodička. Porasa, no máš moje zlatko. A teraz, šup, a co to? Najdeš? No poď, co to škám, bežíši. Á, ne. Trošku zdráme, dáme zase túto techniku, toto sa mi asi najviac odsvedčilo. Len potrebujem k tomu dve ruky. Á, už je to v poriadku, už mám. Takže takto nasmerujeme naspäť a môžeme ju pekne premiesniť do svojho nového ubytovania. Tak, na miestečku, ešte keby to chcelo pekne zaostriť, tak je to dobré a môžeme ísť hneď na ďalšiu malú beštíku, ktorá bude chceť utekať. Je, skoro by som zabudol. Samozrejme zase gramostola púlchra, čiže GP. A ako ďalší čajíčok, zase ďalšia gramostolka. Prekvapivo, ešte nás čakajú ďalšie tri. Takže vodičku dáme a viete čo, premýšľam nad tým, že by som vám to dal takto. To by ste možno mali ešte lepší záver, keby sme to dali takto. Čuvina, to trošku posuneme dopredu. Tu máme ďalšiu gramostolku púlchru, ktorá môže ísť hneď do svojho a tá ide až sama. Zlatko, zostan tam prosím, ďakujem ti veľmi pekne. Ako môžeme vidieť, ďalšia gramostolka za nami. Toto ide teraz pekne rýchločko, ja tu nebudem ani zdržovať. Rýchlo tam hodím to GP a ideme hneď na ďalšie enclosure-ky. A to máme tu. Hop, rýchlo pracujem, jak sa len dá. Tuto dokonca vidíme, že trošku už chytá plesen, ale bola ona nedávno zlečená, tak to je dôvod, prečo som ju aj zobral. To išlo veľmi rýchlo, to som ani nečakal, jak hopla. To by sme mali ďalšiu slečnu, dúfajme, že slečnu teda, lebo však všetky sú neurčené tieto slingáče. Ale tak ja pevne verím, že každá jedna, že tam budú 4 samičky a jeden samec. Pevne verím a pevne dúfam. Tak, a ešte na túto sa pozrieme. Tuto z týchto pulchričiek. Slečna moja zlatá, skoč, hop, výborne, ďalší pavúčik za nami, zavrieme, rýchlo tam hodíme GP a máme ďalšieho čajíka za nami. A teraz sa vrhneme hneď na ďalší druh čajíka a to bude, teraz aby som správne chytil samozrejme, očkať, toto dáme takto, budú maličké afanopelmy bikoloráty. Na tieto by ináč bolo perfektné niečo maličké si zobrať, lebo pochybujem, že sa mi bude ich dariť, a? A ja by som zabudol na vodičku. A teraz je mala slečna už pripravená prejsť do druhého enclosure-ka alebo do druhého boxíku. Tak, ako môžeme vidieť, už je u seba. Tierky vyzerajú by dostatočne malé na to, aby nepredliezla. Snažil som sa. Tak, a tu si dáme Ačko ako afanopelma a B ako bikolorátum. Ty vole, 10 minút pre pána Jana, rolujeme to tu jak bláznivý. Ináč dúfam, že by ste sa na mňa nenahnevali, keby som vám to nehal na one take. Alebo jak by som to povedal bez streamu, neviem, akože samozrejme, keby niečoho potom bolo malé alebo čo, tak to cvaknem.
A tuto bude presne problém tých mikolorátiek, lebo oni sú pomerne dosť často zahrabané. Takže jak ja to urobím, ja vás posuniem toto. Trošku drastickejšiu spôsobom, ale inak to bohužiaľ nepôjde. A čajíček náš je tu. Jo, pokúsim si zobrať na ruku, super. Tak. A už je na mieste. Super, na parádu. Takže tento išiel tiež veľmi pekne, rýchlo. Na miesto, hodíme A, B. Môžeme vidieť ďalšia Afanopelma bicoloratum. A zabudol som si pripraviť enkšložrík. Takže ten si rýchlo otvoríme, porosíme. A Afanopelmičku pokúsime sa vylákať zo svojho doupiete, i keď dvakrát sa je nechce. Trošku sa jej to šmíka, tak ja jej trošku pomôžem. O, malá slečenka, opa! Nevadí, je na mieste. Tu máme slečinku, dobre. Zatvárame enklovžik. Je, tento išiel pekne, to bol normálne satisfaction. Afanopelma bicoloratum. Pomaličky sa na to plní, naplňa a voilà! Máme tu ďalšie niečo. A tu máme ďalšiu bicoloratu. Ešte nás, myslím, že dve čakajú. Teraz mi trošku aj sprej ušiel, nevadí. Tu je malá šlečna, dobre, tak sa rozhodla ísť takto a ne na moju ručku. Ja je to vôbec nemám za zle, op, dobre, tak tá sa skotulala aj sama dolu, ale je úplne v poriadku. Tam vyzerá byť taká dolámaná, ale ne, pricahám, že sa nachádza iba na takou pahorkatine, tak to je celý dôvod, prečo je tak. Zase A, B, a jeden dal, abecedu sa pri mne naučíte. Šup! Maličku Afanopelmičku máme tuto a ja už iba hop, preskočím na ručičku. Tuto sa mi teraz otočí okolo prštika a šup, a už na svojom mieste. Ďalší enkložík, tuto mi trošku ušla tá kôra, ale to nevadí, to nasmerujeme, aby to bolo. Teraz som sa trošku odžupkal. Už jediné, čo nám zostáva, tak je posledný a toto by mala byť. To máme plecilku regalis, lebo však už bolo ich 5. Aspoň, no počkať, ja som si úplne není istý, že či toto je regalis. No musím sa ešte raz spýtať pána Rehora, že čo mi to dal, lebo mne to nevyzerá na regalisa. Nevadí, chtiel si dáme iba k nemu poznámku P, lebo však polecilka to je, ale vôbec netuším, že čo to zač je. A tuto mi zostali ešte 3 čajky. Lenže toto sa jedná o, ja vám to aj ukážem, to sú maličké, op, tejto budeme musieť premiesniť i tak, takže tu si dáme bokom, ale sú to holotele serise, ktoré sú bohužiaľ trošku malinké, a tuto máme, tu by malo byť takisto, čiže je to druhý zvek holotely serise, a mne sa práve vybol blesk. Ešte aj, tuto je jedna, ja vám iba takto narýchlo ukážem, idem schladiť telefón, aj keď pozerám teraz na hodinky. I keď je pravda, uvedomil som si, koľko už natáčame a myslím si, že by to bol ideálny čas to seknúť, ja to pôjdem zeditovať, nech máte videjko na nedeľu, takisto ešte si premiesnime ďalšie čajky, ktoré ma čakajú a to budete mať na ďalšie videjko. Nech pekne pravidelne znovu natáčam tie videá, lebo niekedy proste, bohužiaľ, vyjde mi to tak, nestíham, aj mi to ľúto, ale máte sa na to tešiť, lebo teraz budem mať týždeň dovolenky, respektíve budem doma, takže budeme si pekne čistiť akvárka, budeme si ukazovať akvárka, jak čistiť. Čo preventuje vlastne nejakým veciam. A ďalšia vec, budete mať veľa videí, takže máte sa na to tešiť, hádam, že ste toto nahypovaní jak ja. A keby ste aj náhodou chceli niečo vidieť, lebo premýšľam nad tým, že by sme dali nejaký room tour, že jak to vlastne u mňa vyzerá, aby ste mali predstavu, lebo predsa ja sa nachádzam 16 metrov štvorcových s priateľkou, ktorá má 70 kvetov a ja mám cestovku pavúkov a 4 akvárka. A ešte skleník pekne vo svojej skrini. Takže keby ste mali na tom záujem, kľudne píšte. Ďakujem ti veľmi pekne, maj sa krásne. Ja vás pozdravujem všetkých, majte sa.